Takže ahojte, vítame vás Trinity Training Center vo Zvolene a v tomto fitku sme už kedysi pred minulosti tak točili a bolo to s Marekom Interkom a s Laurou Angustinovou a dneska sme tu s Tomášom Dieditom, takže možno bol taký pomalší pozdrav. Ahoj. Ale dneska sme si teda pripravili pre vás takéto nové video a dáme si dneska tréning krbát. Ale teda poďme si predtým ešte dať taký rozhovor, lebo viem, že Tomáš je jeden náš ten najnovší IFBB pro kulturista. Ty si pro kartu získal dnes na jar, ale jak sa na teba pozriem, tak vyzeráš jak pro kulturista už niekoľko rokov. Súťažíš už vlastne... Súťažím už od 2013, kde som začínal vlastne u naturálov. Ja Alexander Mistrov už aj vtedy, alebo minimálne som k nemu zaliadal v tých počiatočných rokoch, ale tak on neprišiel to vyhral, že stále nepríde to vyhrá, takže... Ale vieš, hovorí sa to tak, že musíš správne vyberať aj súperov, aby si vždy vyhrával, ale neviem, či čo v tomto prípade platí, ale čo sa týka tvojej teda toho teda získania pro karty, to bolo teraz na jar? Na jar, maj, tuším, alebo jún, prelom na jún. Bolo to v Taliansku vlastne. S tým, že ja som začínal súťažiť túto sezónu vo Švédsku v apríl, tuším. Ako bolo to 5 súťaží v rámci 7 týždňov alebo 8. Bolo to Švédsko. Do Švédska som letel rovno do Portugalska, to bolo víkend po sebe. Aby som to tam dal na komplet. Švédsko bolo druhé miesto v kategórii obod. Portugalsko bolo prvé miesto v kategórii a druhé miesto v absolútke, takže tam to ušlo. Za dva týždne bol Bayweather Classic v Alicante, Španielsku, kde som kategóriu vyhral a absolútka znova druhé miesto. Dva týždne na to bola Olympia amatérska v Alicante, Španielsku, kde som bol druhý v kategórii. A asi dva týždne na to bolo to Milano, kde som to už pohril. A keby sa ti nepodarilo tam získať tú prokartu, pokračoval by si ďalej, že mal si taký plán, že... Ja už som mal kúpené letenky do Portugalska, čo bol týždeň na to, tam bola Olympia amatérska, čiže ja už som mal kúpené letenky, ktoré sa dali najšťastne zrušiť. A štartové som ešte zaplatené teda nemal, to som si nechával takéto zadné dvierka, ale letenky som mal, tomu, že tam letali celý rok, som kúpoval skoro. A čo sa týka týchto súťažení vlastne, ty robíš takéto dlhé sezóny aj častejšie, alebo teraz to bolo vyslovene, že idem si po prokartu už niekde hocičo? Mám rád viacej súťaže v sezóne, ktorý by sa vyslal iba na jednu, preto by to proste škoda. Aj vydržať tú prípravu, aj tie peniaze kvôli jednej súťaže mám rád viac. Každopádne nebolo v pláne pri súťaži, boli v pláne takto tri, ale keby končím, neviem, 3., 4., 5., tak si povieš, OK, asi tam treba niečo ešte doľadiť, nestačí to, prídeme o rok. Ale keď to utekalo vždycky o kúsok, buď druhé miesto v kategórii, alebo druhé miesto v absolútke, tak nechceš to ako vzdať. To je prvá vec. Druhá vec, ja som bol, čo sa týka limitu, akože na gram. Čiže tam už potom ani priestor na nejaký objem, vieš, no čo budeš robiť objem a potom to budeš spalovať naspäť dole. Takže aj kvôli tomu som sa hral za tou kartou, že je to Taliansko, ako to telo sa mi tak brádilo, že ja som asi 12 hodín pred vážením mal 6 kg cez limit. Po 4 súťažach, čiže tam už sme sa nebavili o tom, že nejaký tuk dávať dole alebo niečo, to telo už bolo hotové, ale už sa proste bránilo a ja som to pustil. A čo sa týka tých kategórií, tak vlastne ty súťažíš klasik? Klasik fyzik. A váhové limity si sú iné v pro a iné v amatéro, že teraz môžeš už vlastne naberať ďalšiu hmotu? Teraz sa mi navýšil, neviem presne, nechcem klamať, je to tuším 5 alebo 7 kg. Čiže môj limit bol teraz na jar s mojou výškou 118, čiže môže byť tak 123-125 kg. A na tvoju výšku ty si asi najvyšší kulturista, akého poznám? Ja som podľa mňa 100% najvyšší profil na svete. Takže ja keď som ťa stretol nedávno 365, ja som ti aj povedal, že si väčší, jak som si myslel. Ale ja som sa potešil, že myslíš do 4 jednodušky. Ale aj, tak pozri, ukáž, ako máš ruku, to sú lapy.
A ty si tuším súťažil ešte aj, točili sme ešte video aj s Jankom Beňom a ty si vlastne s ním superil na pódiu, nie? Nie. S Lacom. Ja som bol s Lacom minulý rok na jar v najpísičku na Slovensku, čo bolo vlastne v Trnave, to je vo Slovakia. My sme boli aj v Classic Physique obidvaja, aj v Open. Ja som ho v Classic porazil a on ma porazil v Open. Áno. To vlastne sme tak vymenili. Tak. Ale čo si myslíš, že čím to je, že ty si ho porazil v jednej kategórii, on teba v druhej? Ja si myslím, že ako ja som to prioritne chystal do Classic. To znamená, že chcel som byť suchý, zároveň aj plný, ale proste dbal som na tú ostrosť. A Classic to bola prvá kategória. Ja som vyhral Classic, kde zahleteli správy Instagram, takže si bol v euforii, prosím. A ako úplne si zabudol to, že ja som proste bez vody. Ja som tam mal asi, ja neviem, 12 gramov soli už v ten deň, to bolo hodné. Čiže mňa to stále sucávalo. A mne tam reálne, to podali rozhodcov, mne tam reálne stačilo sa najesť a ja by som vyhral aj opor. Takže proste, veď, už si povedal, a vyhral som Classic a pohodička, tak už ako to dopadne. Je to Classic, nie že jedno, ale si spokojený a... Ale vy ste s Lacom aj taký podobný, lebo on je druhý najväčší Classic, ktorého poznám. My sme aj s návou celkom, že máme veľké ruky, trošku sa trápime s tými nohami. Tiež je vysoký, ja som tiež vysoký. Takže ako veľmi máme podobnosť. No a ešte vás uvedie niekde na prosúťaži spolu? Ja si myslím, že budú si rok určite. Ako neviem, aké má Laco plány, ale tuším, že vravo, že chce súťažiť. Ja chcem ísť s tým súťažiť a vlastne tých súťaží v Európe není to, už by sa asi nestalo. A plánoval si nejaké zahraničné, že do Ameriky, alebo... Ako takto chcieť by som chcel, ale to bude skôr záležiť asi od sponzorov. Už aj to cestovanie po Európe je ako dosť, keď si zoberieš letenka, hotel a nejaké transfery, a by šlo ešte Amerika, to je krát 5. Jasné. A aktuálne ťa sponzoruje nejaká značka? Alebo máš teraz nejaký nemám, taký sponzorov? Nemám, že by som sponzoring, mám pár ľudí, ktorí ma podporia, je to ako Martin Leňa, ktorý ma teraz na starosti APC Slovensko, ktorý pomáhal finančne, čo sa týka jary. Feedmill Factory ma sponzoruje už vlastne rok a pol, to je asi môj taký, že najväčší sponzor. Jaro on vlastne z Nitry Vedy Galaxy ako by dá nejaký nakopávať alebo nejaký doplnok. Za čo ako som tiež jasný, že vďačný, všetko sa cení. Pozdravujeme Jana Barovka. Ale vyslovene, že nejakého takého ozajstného sponzora, čo ti dáva neobmedzený nejaký budget, neviem, doplnko, plus niečo by ti zaplatil letenku, ale to tak to nemám. To je akože, ja si myslím, že v tejto konkurencii je celkom problém aj na Slovensku. Ako zahraničí asi nie, ale na Slovensku tuto nájsť nejakého takého sponzora, že trvalého, a ozaj, že čo ťa zabezpečí nejakým budgetom, je problém. Ono hlavne, myslím, že sa to zmenilo hlavne posledné roky, že ako keď som začínal, 2014-2015, tak tí sponzori boli ozaj o tom, že máš výsledky, dobre, podporíme ťa. Ale dneska je to skôr to, že máš čísla, Instagram, YouTube, OK, podporíme ťa. Budeš, neviem, 5, 6, 7, to jedno, ale proste... Nemusíš ani súťažiť. Tak, no. Vôbec nemusíš súťažiť. Podstatné, že robíš videa na TikTok a robíš videa na Instagram a máš sponzor všetky. Ale častokrát sa to aj nedá sklbovať. Ty, keď si v súťažnej príprave, povedzme si úprimne, už sa ti nechce až tak točiť, tá energia je vlastne menšia, nechce sa ti cestovať a ten influencer zas vlastne bere to ako živobytie, tak tvorí. To je ďalšia vec, plus máš vydavky s tou prípravou a teraz ok, ešte si zaplatíš kameramana, ktorý ti to nastriha. Natočí, lebo ako nie každý to si to vie sám spraviť a už chceš, aby to malo možno nejakú úroveň, že to sú ďalšie peniaze navyše a už to euro k euru a áno, nevychádza to. Vždy sa vrátime k tomu, že na Slovensku ten šport není až tak finančne ohodnotený, jak vo svete, ale mám taký pocit, že sa k tomu blížime, lebo čo sa týka aj tých prosúťaží, nikdy sme nečakali, že bude volať na Slovensku, že NPC Slovakia, alebo v blízkej budúcnosti pravdepodobne už bude na Slovensku aj prosúťaž, tak už sa vlastne na tej mape kulturistickej tak zviditeľňujeme. Aj moc, že vďaka Maťovi, jak si spomínal. Určite ako Maťo je veľký prekopník v tomto, čo sa týka Slovenska, aj celkovo fitness ako takého. A hlavne ja si pamätám, keď som bol ešte ako dorastie závod junior a pozrel som sa aj Bozulári klasy, ktorý bývalo a mal si chlapské kategórie, 4-5 a v každej bolo 20 chlapov a každý mal formu. Dneska tu máš IBB, kde máš 5 chlapov, z toho 4 sú tuční. Vieš, strašne to upadlo.
A myslím si, že to je kvůli tomu, že se tým pretekárom nedávalo naspäť niečo, že každý iba ťahal z nich a prostě nič naspäť, čo je veľká škoda. Ale verím, že teraz... A nemyslíš, že to môže byť aj za to, že veľa ľudí, jak sme sa už bavili predtým pred chvíľou, že prejde na tú stranu influencerov radšej, že vidí tam, že možno lepšie ohodnotenie, keď bude influencer, než keď bude pretekár? Ale to je presne to, čo som povedal, že ako nedostával si nič naspäť od toho zväzu. Ja neviem, napríklad, viem, že v Česku sa robili, ešte sa robia pravidelne sústredenia pre reprezentáciu, kde máš proste zaplatené ubytko na víkend, alebo na týždeň dokonca, či neviem, dostaneš doplnky, venujú sa ti tam, že nie je to iba o to, že ťahať s teba niečo naspäť. A to na Slovensku to bohužiaľ chýba. Ja ako musím uznať, že napríklad u nás v Sanku bolo také, boli také roky, naozaj mali sme aj sústredenie zaplatené, dokonca wellness sme mali zaplatený, hotel, jedlo sme mali zaplatené. Súťaže ste mali preplatené. Súťaže sme mali preplatené do takej miery, že jednak hotel, štartovné, nástrek, v prípade letenka. Letenka, samozrejme. Lebo vlastne v podstate Sanky ešte čerpala financie od štátu. Áno, či? Áno, ale teraz už mal nejaký problém s tým tam. No, ale takisto aj IFBB, lenže IFBB si to... ako je by to jednočtvú pozerať, alebo je, ako dáva všetko do vrecka, ako nebudeme si klamať a hrať. Jasne. Je to tak proste. Ideš na majstrovstvá Európy alebo sveta, dostaneš oblečenie a musíš ho vypraté vrátiť. Presne. Toto všetci hovoria, presne, no presne, že musíš ho vypraté vrátiť, to je úplne obvecí. Vlastne nič není tvoje. Ako ja mám svoj názor tiež na FBB, raz som prišiel na ich zraz ako tréner a tak sa ku mne chovali, ako keby som bol nejaký odpad a nebol som jediný voči každému, tak prepáčte, som číslo, alebo vlastne som reálne, že pretekár, čo niečo má priniesť, alebo tréner. Tak a prejdeme teda k ďalšej téme, čo sa týka tvojej prípravy. Predpokladám, že ty ako, že si aj dosť vysoký, aj tú váhu máš okolo 130 kg, tak tvoja strava je v kalóriách niekoľkých tisícov. Ja som... ten metabolizmus ako extrémne rýchly, neviem, či to proste výšku, lebo nebolo to vždycky tak, hej, je to tak posledné 3-4 roky. Pre nejaký príklad, ja som minulý objem končil na asi 1100 sacharidoch, ako v čistom oble. A ja po 150 tukoch a ja budu si vybaviť, tam presne ako nebolo aj veľa, ale všeho všudy nejakých 8-8,5 tisíc kalórií. No vieš, stále akože tak zaujímavé, to je 1100 sacharidov. Ľudia si môžem predstaviť, koľko je 1100 sacharidov v pomere zo 110 s tukmi. Že vlastne strašne veľa si tam válovala si rýžu, alebo možno nejaké Gatorade, alebo nejaké tekutej forme. Vitargo, cestrený, okolo tréningu Vitargo, ako zemiaky, to je hrozný, že ako tam máš pár sacharidov a veľký objem jedla, takže ako to sa tam je hodí, čiže rýžová kaša, rýža, vločky a to Vitargo, to bolo také hlavné kolo, občas cestovina. A to je v podstate aj v tej príprave pre súťaže, akurát sa menia tie množstva. A aj v tej príprave ako celkom veľa mám veľký príjem. Ja sa pripravujem na 400-500 sacharidov. Takže vlastne ty, keď aj končíš prípravu ten posledný týždeň, 2-3, stále si okolo tých 2, možno 3 tisíc kalórií? Určite áno, ale v tom závere ja tie sacharidy iba v tom závere sťahujem, že ozaj, že na minimum, to znamená nejakých 50-100, ale je to vyslovene iba kvôli tomu, aby som trošku zlepšil tú citlivosť na inzulín a dokázal to poriadne naplniť v tom závere. Lebo ako, čo sa týka toho pikniku, ja fungujem tak, že možno je úplne, že bežne, že ideš prvé 3 dny nízky a potom navyšuješ. Ja potom celý týždeň, kde postupne zvyšujem, ale posledné 3 dny sa bavíme o príjme nejakých 1500 až 2000 sacharidov na deň. Tu sa bavíme, neviem, že ako moc si v obraze aj s tými zahraničnými coachmi. Miloš Sárčev asi tento protokol dosť uprednostňuje stále, takže Samson Dauda robil podobne tie prípravy, keď bol u ňoho. A necítil si z toho, že si napríklad zavodnený, keď je na pódiu? Vôbec. Ako ja celkovo som taký tým, že aj v tom objeme ako moc neťahám tú vodu. A ja napríklad, ja som, pravím, neviem, či ste možno nevideli fotky zo súťaži tento rok, ja som fungoval bez diuretik. Reálne bez diuretik, ja som diuretika jedine, kedy som na diuretika, bolo to Taliansko, kvôli tomu som potom mal spraviteľ. Inak bez diuretik, bol som vždycky suchý, vždycky som mal formu. A nebol si ani plochý vlastne, že si bol si nasýtený dostatočne, že si tak to aj uhádol. Takže z 2000 sacharidov by sa aj slon dokázal podľa mňa normálne. Ale keď sme pri tom, tak poradosť Alexom, on napríklad teraz mal ten posledný večer pred súťažou, on vlastne, aby sa zmestil do váhovky, tak on po vážení do seba válal veľké množstvo jedla, 15 jedál dal aj on. Ja neviem, koľko to bolo sacharidov. Ja som videl to pozeral. Alebo a celkovo ten záver trošku, ty si tam tuším aj sol dával, áno, a aj vodu. To ja napríklad nerobím.
Ale napríklad solím 10-12 gramov non-stop až do súťaži a ani vodu nestopujem, že ako sťahujem ju, že posledný deň pred súťažou mám nejaký liter a pôl a deň predtým 3 litre, ale ako mi nedávam. Takže ani takú, že prelievačku vôbec nie? Prelievačku áno, takto ja bežne pijem veľa vody za deň. Veľa vody u mňa znamená, že nejakých 7-8 litrov ja vypijem bežne, bez toho, aby som sa nejako umotil do toho. Čiže prelievam na nejakých 11, 3 dní, pondelok, útorok, streda, štvrtok to utnem na nejaké 4, piatok, 2. A mne sa ľúbi, tak môj názor je na tú superkompenzáciu tiež veľmi podobný, jak ty. Lebo teraz sú tí, aj tí moderní evidence-based tréneri tvrdia, že netreba prelievať vlastne, treba robiť ten front-end loading, že nasýtiť úplne na začiatku a potom znižovať tie sacharidy. Musíš to telo šokovať tým, že proste spravíš rozdiel v tom príjme vody, lebo on inak nemá ako dostať podnet na to, aby začal to telo moču pudia, aby si začal vylučovať viacej moču. Áno, asi by sme toto už aj s Nikom rozoberali, ohľadom toho aldosterónu, ako funguje. A teda v diete navyšuješ teda nejako bielkoviny, alebo stále si konstantne? Malinko, ako možno tak 50 gramov, ako nie som ten typ, že nejako by som to prehájal s bielkovinou. 350 gramov, 300, ale ako vážim 135 kg, čiže nie je to asi ten pomer taký veľký. Stále si povedal, máš 2,5-3 gramov, takže nie je to až tak, také hlavne, tak veľa. Hlavne nedávam tam ani veľa mesa. Ja som bola kedy fungoval, že kilo mesa denne. Nemyslím si, že to úplne, úplne OK. OK, možno niekomu to sedí, ja si myslím, že to zbytočne záťaž pre trávenie. Plus ešte, keď tam máš ďalšie, neviem, 600-700 sacharidov. Inak Hunter Labrada mal takúto metódu, že čo najmenej mesa a čo najviac príjmať bielkovina do tých sacharidových zdrojov a potom vlastne s práškou vlastne doplňať. Ako čo sa týka mesa, mám tak 500 gramov za deň, možno 600 bucks, potom nejaké vajci a zvyšok je proste proteín. A doplňaš aj nejaké napríklad vegánske alebo takéto zdroje bielkoviny? Že vieš, či napríklad štepáš bielkoviny napríklad, neviem, z fazule, z raku alebo takto? Fazule, respektíve takéto prílohy mám, ale ako snažím sa to počítať iba tú plnohodnotu. Takže nie úplne, že nejaké kalorické tabulky, že tam si naháčim potraviny, ale ozaj, že iba tie vajcia, meso, ryba, protein, že aj rýžu, nerátam s tou bielkovinou. A ešte teda jednu otázku rozoberieme. Je to suplementácia, tréningový split budeme rozoberať v tréningovom videu. Takže niečo o suplementácii, či si nejako zastanca napríklad gainerov, alebo BCAAčiek, alebo esenciálnych aminokyselín? No, pre tréningoviek. BCAAčka nepoužívam, používam skôr aminokyseliny. Prvá vec. Druhá vec sa pýtal gainer. Radšej uprednostním Vitargo a doplním to proteínom, príde mi to kvalitnejšie riešenie, ako čerpať tie bielkoviny z gaineru. Pre tréningovky, ako kedy, napríklad dneska je sobota, dneska nie som s klietmi, nie som tu proste 10 hodín na nohách, tak si dám nejaký citrulový, nejakú sol a kreatín. Lebo ak by si chcel, môžeš vyskúšať aj našu predtréningovku, čo máme vlastne od Pure Gainsu. Nie je akože úplne naša, ale... Ale tú, ktorú používame my, teda povedzme si takto. Skúsime, uvidíme. Ale ako keď používam tak niečo na takýto štýl, ako ja nie som zastanca tých Ameriek, a potom tie dvojazdy, ja neviem, že sa najesť. Ako lepeťa trošku. Tak, ako pre mňa, pre tréningovku, a to hlavne vidím u mladých chalanov dneska vo fitku. Vieš, prídu do fitka, je 4 pixele a toto. Tá pre tréningovka by mala byť o tom ťa stimulovať, nie tak rozjebať. Áno, no jasné. Ja som mal zase akože depresiu z toho, že máme pre tréningovka a vyplotia po tréningu a máme depresiu, som rozmýšľal, že jaký toto bol tréning a na čo som vlastne v tomto fitku, ja bol som z toho hotový. Takže ja v dnešnej dobe napríklad tiež mám pre tréningov a spočívam v nejakom citrulíne a zbytok niekedy zdám len polku tej flašky. A ešte posledná otázka, čomu sa venuješ vlastne ako zárobkovú činnosť? Tréner. Takže si full-time tréner tu? Tu v Trinity, takisto aj online coaching. A ten online coaching sa snažím brať iba ľudí, ktorí chcú súťažiť, alebo súťažiť. Takúto bežnú kultúru moc nie, alebo myslím si, že tomu človeku, ktoré sa iba potrebuje učiť súčiť, to nie vieš dať. Potrebuješ si ten reálny osobný kontakt. Čiže áno, boli by to ľahké peniaze, ale ja som taký skôr empatický, že...
a je to pravda, ja tiež súhlasím s týmto názorom a online coaching vlastne pre tých pokročilých, ktorí chcú súťažiť. Oni už nepotrebujú to, že povieš, že správ 4x800 tohto cyklu. Dať nejaký základ a ide o to, čo je okrem toho tréningového splitu. Hlavne usmerňovať, čo sa týka jedla a veci okolo. Ten tréning, ten človek si vyhocvičí tam plno. Stačí, keď mu povieš, že zaberá starší pochopka a už vie, ako cviky má dať. Takže toto bol rozhovor, ďalšie video je naše tréningové. A máme ešte pre teba jeden darček a to sú naše trhačky, ktoré určite ti pomôžu a do toho ďalšieho videa nám pomôžu tiež, pretože ideme celý čas. Ďakujem pekne. Dneska sa to zíde. Ja sa ešte na záver opýtam, kde ťa ľudia môžu nájsť na akých sociálnych sieťach, ak si s tebou chcú zacvičiť napríklad? Facebook, ale tak to z hlavy Instagram. Už asi rok a pol sa chystám aj na YouTube, ale neviem nájsť nejakého schopného človeka tu v okolí. Aj celovo dostupného, aj schopného, takže zatiaľ hlavne Instagram. Ak niekto pozerá z okolia Zvolena toto video a venuje sa týmto veciam a veľmi rád by spolupracoval s Tomášom, tak napíš, keď chceš zamakať poriadne dobrý tréning, tak tiež mu napíš a my pomená to.